sme mali jednu veľkú židovskú školu v meste, ktorá bola veľmi obľúbaná aj nežidovskými deťmi, totiž rodičmi, lebo to bola jaksi škola na vyššej úrovni a tú školu zavreli. A v tých rokoch som mala sa už dostať do prvého gymnázia, tak to som sa nedostala. Ale naši učitelia, pokiaľ neboli deportovaní, nás pozvali do ich bytov, alebo do ich pivníc, alebo do ich neviem jakých miestností. A tam sme sedeli všetci a tí, čo ešte neboli odoslaní a sme sa učili. Sme boli usilovnejší žiaci, ako sme boli predtým, lebo to bolo zakázané. Kúpalište a tenisové hrište a klzište v zime a všetko bolo zakázané. Vlaky používať len v určité dni, to všetko bolo zakázané. Takže čo sme mohli, sme robili a veľmi intenzívne, lebo keď sme nesmeli na kúpališti, tak sme sa stali veľmi dobrí plavci v rieke. Tam treba buď plávať, alebo sa utopiť. My sme mali ping-pongovú miestnosť, kde sme hrali ping-pong veľmi veľa, sami medzi sebou. To, že po válce naraz všetci Židia boli najlepší, to sa každý divil a my nie, lebo sme vedeli, že sme mali kopu tréningu. A keď už sme nám vzali aj to, tak sme boli v nejakej pivnici, kde sme postavili 2 dosky, malú dosku miesto sieti a sme hrali v pivnici. Neviem, odkiaľ sme sa dozvedeli, keď začali prvé transporty v roku 1942. Ale všetci sme boli na nádraží, všetky deti. Vtedy sme už neboli sústredení v nejakej škole. Všetci sme spali cukríky a mlieko a fľaše do toho, koľko sa dalo do tých vagónov. A niekedy tie transporty stali deň a noc na nádraží, lebo nešiel jeden vagón, to prikuplovali ešte a ešte vagóny. Sme nemali strach. Deti nemyslia na také veci. My sme boli mladí. V 42. sme mali 12 rokov. To nie, že sme boli hrdinovia. Sme nemali strach. Jedna tetka, ktorá bola veľmi pedantná, naraz kričí mi z vagónu. Ja som ona mňa videla. Ona kričí: Gerduška, utekaj domov, dones mi čistú kombinačku od tvojej matky. Ja neviem, kde mám kufor. Ja som utekala. Ale kým som sa vrátila, tak som stála s kombinačkou na stanici. Vlak už nebol. Vtedy som posledne počula jej hlas, nie videla ju. A keď začala úplne masívna deportácia skoro všetkých, tak prišli Slováci na to, že keď budú deportovať všetkých, tak budú deportovať lekárov a advokátov a zubárov a oni zostanú bez, lebo všetko boli Židia. Tak veľmi rýchlo spravili zákon, že jestvo je také ako hospodársky Žid. A tých nedeportovali. Ten čas moja mama ešte bola vdova, tak sa chytro nabrala a išla k nášmu domácemu lekárovi, ktorý bol neženatý muž, a povedal: počúvaj ma, falošné manželstvo a ty mňa a deti zachrániš. Samozrejme, pristal na to a oni sa vzali. Zostali spolu 33 rokov ako dobrí manželia. Ale tak začalo to manželstvo. Prišlo povstanie na Slovensku. 29. august to bol. A vtedy to začalo byť veľmi horlivé pre každého, nielen pre Židov. A vtedy sme sa snažili pretiahnuť tam, kde to povstanie začalo, aby sme neboli na protistrane toho povstania. Vlaky boli preplnené a jak sme sa dostali do vlaku, nemám poňatia. Jak si?
lebo ľudia cestovali po strechách a ne po strechách a zabíjali sa v tuneloch. V Banskej Bystrici sme sa spriatelili s jedným človekom, čo mal pílu, Žid. A on povedal, poďte k nám žiť, máme veľký dom. On mal tiež 2 deti. Rozprával, že on má pripravený bunker v lese a pri tom bunkeri má odložené jedlo, všetko zakopané. Tak 15. októbra sme všetci išli na smer lesy. Samozrejme nie do bunkeru pána Špéta, ale do iných dedín. Peniaze sme mali a platiť sme mohli. A nikto nás neprijal, tak sme išli ďalej a išli sme do lesa, pomerne vysoko. Ja som našla kdesi jednu nemecký Hitlerjugend uniformu a keďže to bolo teple, som to obliekla na všetko. Neviem, čo som mala všetko už pod tým, ale blond som bola a modrovka som bola, tak ma poslali do dediny, snáď môžeš nakupovať. Lebo trestné bolo ešte aj hovoriť, nie len predať Židom. Nakupovať sa nedalo, ale kradnúť sa dalo. Ľutujem povedať, to som robila. A tak sme utekali z miesta na miesta ako zajaci. Sme sa dostali aj do jednej dediny, to sa volalo Kalište. Kalište bola jedna dedina úplne na vrchu, ktorá mala v celku 27 domov, a jednu školu. A sme išli do tej školy a tam už boli ľudia, Židia hlavne, a konečne zase strecha nad hlavou. A tam sme boli niekoľko dní, keď 14. novembra nás napadli Nemci, nemecké vojsko. A sme mysleli, že nás všetkých zastrelia, ale to bola Wehrmacht. Rozoznať od Wehrmachta, od SS-ákov, Wehrmacht oni išli bojovať a SS-áci išli mordovať. Takže Wehrmacht, oni vôbec nemali záujem mordovať. Tak Wehrmacht nám povedala, aby sme všetci išli kľudne dole, nič sa nám nestane. A dali nám nejaké cedulečky do ruky, choďte. Tí ľudia, čo verili tým cedulečkám, a bolo veľa, ešte aj moji rodičia chceli veriť. A ja som povedala, keď chcete, choďte, ja zostávam. Ja sa nepojatým neverím nič. Tak všetkých tých ľudí, čo prišli s tou cedulečkou, vzali rovno do kremničky, kde ich postrieľali. A postrieľali ich len s jednou guľkou každého. Teraz, či bol mŕtvý alebo nemrtvý, oni ho zahrabali. A druhý deň nás prepadli ešte raz nemecké vojsko. Ale tentokrát to bol SS. A tí nerobili veľa otázky, veľa veľa cedulečky. Oni nás postavili v telocvični tej školy. Okolo steny. Takto pekne. Už sme vonku počuli strieľanie, čo sme sa potom dozvedeli, že v latrinách zastrelili prvých ľudí, čo stretli vonku, bez pýtania. A v tej telocvični začali strieľať. Ja som stála kdesi presne naproti a keď sa dostali ku mne, naraz ma zavolajú von a vravia, poď sem. Čo robí také blond malé decko medzi všetkými Židmi? Ja som mala modré oči, bola som blond. A som povedala, ja sem patrím, to je moja maminka, môj otec, moja sestra. Ty si Židovka. Začali sa mi vypytovať. Tých pár sekúnd, čo sa ma vypytovali, prišli partizáni, začali boje medzi partizánmi a Nemcami a tí ostatní ľudia všetci sa zachránili. Samozrejme, že v tom dome sme nezostali viac. A všetci sme sa dali na pochod ďalej do lesa. A keď sme sa už dostali mimo strelieb tých Nemcov, tak začali ľudia vybúchať. Tam boli cesty podminované. Ako dlho sme sa točili, kým sme narazili na skupinu partizánov a
A tí, keď sa dozvedeli, že môj nevlastný otec je lekár, tak nám povedali, že potrebujú lekára. OK, oni potrebovali lekára, oni nepotrebovali tých všetkých civilistov s nimi. A tí partizáni stáli na tom, že môžeme u nich prenocovať v bunkeroch. Ale cez deň sa tam nesmieme zdržovať. Cez deň oni nám pomohli vykopať jednu veľkú dieru, veľkú jamu do snehu, oddialené od nich niekoľko 100 metrov. Tam sme museli ísť každý deň a sedieť v tej jame. Posledný, čo išiel, musel vytrieť stopy v snehu. Ja som aj spravila z toaletného papieru jeden kalendár v lese. Moja matka hľadala, ako ma zamestnať. A to bol ten toaletný papier, viete, nie rolne. A mama mi dala sprav z toho notes, sprav z toho kalendár, spravila som a som spravila kalendár do 1. mája. A moja matka vraví, rob ďalej. A ja mami, to je ono, čo my potrebujeme. Keď to budeme viac potrebovať, my to neprežijeme. A po nejakom čase som prišla na to, že ja de facto tento bunker už poznám. Prečo? My sme na tom okolí sme ešte neboli. Veď my sme blúdili všade, ale tam sme ešte neboli. A som nevedela si spomenúť, ako môžem ten bunker poznať, kým som nehovorila s mojou matkou. A som jej povedala, boli sme už v tom bunkeru, ona vraví nie. Hovorí, tak prečo je mi známy ten bunker? Potom som si spomnula, snáď je to ten bunker, čo nám rozprával pán Špét. Že on sebe vystaval aj pre rodinu a že má taký dobrý bunker. A som išla k tomu hlavnému partizánovi a som mu vravila, vieš čo, ja presne viem, kde treba kopať, aby sme našli potraviny, proviant. On sa tak na mňa pozrel, asi myslel fantázia decka. Mala 15 rokov, koľko mi veril. Ja som mu povedala, počúvaj, ja som skoro istá, že viem, koho je to bunker a že on tu má skovaný proviant. A keďže oni, tí zdraví, nemali čo robiť, tak poslal pár mužov tam kopať. A začali kopať a našli proviant. A našli slaninu a našli múku zmrazenú. A to všetko bolo zabalené v československej a ruskej zástave. Jedného dňa sme počuli zase nemecky hovoriť v lese. My boli presvedčení, že nás Nemci našli. Ale keď sa to začalo blížiť, tí Nemci hovorili aj rusky, aj všelijako. To boli Rusi, tí osloboditelia, ktorí mali so sebou rumunské vojsko. A tí Rumuni hovoria medzi sebou nemecky. Tak to sme počuli. Tak sme chytro spravili na palice tie zástavy a tých pár ranených partizánov s tou jednou malou skupinou Židov sme išli dole. Ja som sa dala do mládenežského hnutia cionistického. Ja som bola veľmi aktívna v pomáhaní ilegálne. Poliaci nemohli von do Izraelu, tak sme ich ilegálne pomáhali nosiť s pomocou Američanov. Američania platili veľké peniaze. A ja som cestovala s 250 Maďarmi každú noc od Košíc po Bratislavu. V Bratislave ich niekto prevzal. Mne tam vzali spací vlak späť do Košíc, lebo cez noc som nespala. Mi dali veľa peňazí, aby som zase... Pri vlaku ma čakala polícia, polícia dostala peňazí, v noci sme dostali Maďarov, tak to išlo. Sa mi vydarilo, už predtým, pred Žilinou som volala do Žiliny domov
aby môj nevlastný otec prišiel na stanicu s ničím. Môže si dať rezervné zokle do vrecka a veľa peňazí so sebou a som ho pridala, lebo presne to, čo sa stalo cez náci, to sa stalo s komunistmi. Komunisti nepustili lekárov do Izraelu a zubných lekárov a advokátov, lebo všetko bolo Židia. Keď som týždeň neskôr prišla domov do Žiliny, moja matka nebola v byte, bola vo väzení. Prečo bola vo väzení? Lebo predala dom. To nebola veľká vec, to stálo len peňazí, ju vybral zo žalára. A spolu sme zbalili a spolu sme sa dali a ja som išla s mojou skupinou a sa mi podarilo moju matku, tá išla s nami zároveň do Izraelu, ale sme sa dohovorili, že na lodi sa dáme jaksi dokopy, lebo lode boli zle. Pod palubou boli 3 poschodia a to bola katastrofa na tých pričniach spať. Tak sme sa dali dokopy a sme spali v tých záchranných člnkoch.